Vítajte v obci Bystrany a rada by som vám predstavila na predaj tento rodinný dom, ktorý je naozaj zaujímavý tým, že nemusíte na ňom robiť už absolútne nič. Stačí si priniesť kufre a nasťahovať sa. Tak poďte sa pozrieť, čo všetko novému kupujúcemu tento domček ponúka. Úplný pokoj, kľud, ticho, na konci obce, kde vás nikto nebude rušiť. Bohato členitá záhrada vám umožní aj pri veľkej rodine si nájsť svoj kútik, kde budete mať úplný pokoj aj od svojich blízkych, keď to budete potrebovať. Ahoj! Ahoj, ahoj. Dom prešiel celkovou rekonštrukciou v roku 2020. Je nízko nákladový, čím každý mesiac poteší vašu peňaženku. Samotnú práčovňu ocení každá gazdina. Nová kuchynská linka s nadčasovým dizajnom a jedálňou bude srdcom vašho domova. Letná kuchynka vám umožní prípravu zaváraní, lekvárov, a to bez pocitu neporiadku v hlavnej obytnej časti. Ak vás tento dom zaujal minimálne tak ako mňa, tak neváhajte ma kontaktovať a dohodneme si spoločnú obhliadku.